Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? No, mala. Môžete nám aj povedať, aký? No, kopol ma kvoň. A skončili ste aj v nemocnici? No, skončila. A kde ste mali ten úraz? Kde vás kopol? Do nohy? Do nohy aj do hlavy viac menej, takže to bol vážny úraz, hej. A ste vtedy využili poistku? Nie, to ja ani neviem, veď to som bola hrozne malá a riešili to rodičia. Mali ste niekedy vážnejší úraz? Čo je to vážny úraz? No, niekto si, moja dcera sa poreže a je to veľmi vážny úraz. Musíme urobiť lekárske vyšetrenie. Ešte, že maminka je doktorka a ja som doktor, takže to môžeme to riešiť. Ale vážny úraz, ja osobne som asi nemal ešte žiadny osobný úraz. Nebol som v nemocnici, tak dobre. Nemal som úraz, ktorým by som musel skončiť v nemocnici. A ktorý váš úraz by ste považovali za najvážnejší, aj keď nebol až taký vážny? Aj zlomeninu ruky asi. Taký, že som bol malé dieťa, vyliezol som na rebrík a samozrejme posledný stupienok bol mimo môjho dosahu nohy, tak som zletel dole. No. Takže sa mi stalo, že sa mi popraskali kostičky na ľavej ruke. To bolo všetko. A museli ste mať aj sádru? No, mal som nejakú sádru, nejaký, ja neviem, 2 týždne. Nepamätám si, mal som asi 6 rokov. A vaše deti nemali žiadny taký úraz? Mali, ale ten tu nejdem rozoberať. Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? Ani nie. Zlomil kľúčnej kosti napríklad. A to sa vám čo stalo? Spadol som cez rúry asi. Nejaký trojročný, nepamätám si. A aj ste skončili v nemocnici? Nie, len takým, čo bol. No. To bolo tak okolo. Spomienky sú ale také na matné. A odtedy ste sa už poučili? Už ste nič také nevyviedli? Ani nie. A vaše deti? No, to dobre celkom. Bez úrazov. No. Mali ste niekedy taký vážnejší úraz? Nie. Nie. A niekto z vašej rodiny? Nie. Nič také. A keď ste boli dieťa, nikdy ste nespadli alebo nemali niečo zlomené? No, je niečo, som mal tak lebku zlomenú, ale to bolo nič, to bola bitka zase. Za to ste si mohli sám? A nie, to... Bolo ešte na škole, ale to už dávno. A boli ste vtedy aj v nemocnici? Na Vianoce. Dobre mi to vyšlo. Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? Nie, nie, zatiaľ nie, chvala Bohu. Dobre. Ani keď ste boli dieťa, nikdy ste nespadli? Nie, nemala som ani zlomenú ruku, nikdy. Nie takéto. A niekto z vašej rodiny? Viete čo, ani si nepamätám. Nie, nie, také veci nie. Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? Úraz ani nie. Keď ste boli malá, nespadli ste alebo nezlomili ste si ruku? No, ruku som si zlomila, ale to už som bola veľká. A čo sa vám stalo? Na lade som sa šmykla, ako som spadla, tak už som počula len prask a bolo. A skončili ste aj v nemocnici? Našťastie mi to len zrengenovali, dali do dlahy, do sadry a nemusela som byť v nemocnici. Odtedy ste si už dávali pozor, už ste nikdy nespadli na lade. Tak, spadla som, to určite, tomu sa človek asi nevyhne, ale som opatrnejšia, určite. Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? Nie, nič vážne. Ste nikdy nepadli alebo nezlomili ste si niečo ako dieťa? To hej, ale zatiaľ žiadne následky. Môžete nám opísať teda nejaký pád, alebo ak sa vám teda stalo niečo vážnejšie? No, keď som bola malinka, tak som padla na hlavu, ale nič vážne. Ale neskončili ste v nemocnici kvôli tomu? Nie, to len dva stehy boli. No a čo ste robili? Padla som nevedela ešte chodiť poriadne. Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? Okrem zlomenej nohy asi nie. A to sa vám kedy stalo? A to už nejak 4 roky dozadu, takže už dávno. A pri akej príležitosti sa vám to stalo, ak môžete povedať? Asi pri futbale. A aj ste vtedy využili poistku? To áno. A boli ste aj v nemocnici? No, bol som na operácii. Máte z toho nejaké následky teraz? Nie, nemám žiadne. Mali ste niekedy nejaký vážnejší úraz? Joj, tak ja som smoliar.
Tak môžete nám povedať. Keďže s mojím zamestnaním, nakoľko som, ako som hovoril, plynár, vodár, kurinár, tak dosť sa tak stane, hej, že človek príde k úrazu, že čo ja viem, pošmitne sa, spadne, alebo ruku si pritne, privári, popáli. To boli najčastejšie úrazy popáleniny, keďže robíme s plynom, s kyslíkom a tak človek koľko raz sa pozabudne a chytí sa tam toho železa horúceho, takže hej, tie ruky mám také dokaličené. A aký bol váš najväčší úraz, ak si spomínate na nejaký? No, bože, to keby som vám povedal, aký bol môj najväčší úraz. Mal som vtedy 17 rokov, to bolo presne na veľkonočnú nedeľu a s kamarátom som mal na motorke dopravnú nehodu. Takže som letel tak vo vzduchu možno 20 metrov, šťastie, že som dopadnul na zadnú časť tela, že som nedopadnul na hlavu, ináč by som tu už nebol v rozchode, už by som nebol tu medzi živými, takže to bolo také moje najväčšie, ale ako si som sa z toho vždycky dostal. A vtedy ste skončili aj v nemocnici? Joj, nie. Vtedy som kamarát skončil, lebo mal zlomenú nohu, ale ja som ešte zo Zuberca, je to tak 3 km prešiel domov a keďže to bola veľkonočná nedeľa a kúpací pondelok, tak rodičia, a čo ten Milan nejde kúpať? Čo sa nie, lebo som nikomu nepovedal. Teda sestra vedela, hej, že čo sa mi stalo. No a keď prišli rodičia ku mne, tak mama prvo letela do skrine, aké veci vypadajú, a otec ku mne. Takže som mal na zadnej časti tela také, jak čiapka, čierne odrazené krvi a tak. Takže pravda, potom som bol na to ako ťahať, punkovať, ale tak je to, no neviem, no takže asi tak všetko, čo by som vám mohol o mne povedať, idem, lebo idem na čo zakúpiť. A odtedy ste sa teda poučili, už ste na motorku nesadli? Oj, mal som motorku do 25 rokov, som mal 250 peknú motorku, to bola moja taká druhá manželka, no a potom som už to predal a autá samozrejme do dneska som ich vystriedal možno okolo 30 z kadejakých aut. Takže asi